Tomo, chyť si tam ten kraj tej siete, tu budeš musieť prichytiť ešte tam obok, hej? Vezli jak na nás. Poďme trošku ale okolo. Krásne, videl si ho? On bol brutálny. Idú tam, takže my pôjdeme po ľavom brehu, chlapci. Ako? Po ľavom brehu pôjdeme. Dobre, poďme, ide na to. Poďme, ide na to. Ale dopredu, idú na druhú stranu. Na druhý breh. Na druhý deň. Ide strašne veľa, naspäť. Tam, na pravý breh. Na obe henta na pravý breh. Musia sa vydoriť, aby sme videli, kde sú. A majú mladé, to je na... Ešte bolo. Ešte bolo. Stará, to si videl, stará išla po nás. Však to čo si? Stará išla. Ona križovala cestu, išli sme doprava, išla doprava, išli sme doľava, ona nešla, že sa uhnúť. To vôbec nie. Že si uvedomte jedno, že sme tu druhí ľudia na svete, že čo je realita, preto by sme si tu mohli na chvíľku zastaviť. Toto, čo si trčalo zo steny, nejaké lánko, alebo čo si, no, si to chytne. Liana, no? To je nádher. Rýchlo preč! Poďme, rýchlo, hop! Je to tu blízke, makaj! Tak blízko hrocha, to už asi v živote nebudem. Sranda, že večeráme v hrošej obývačke. A jak dobre. Ale ten hroch sa vynorí kľudne, chalani, ja to cítim. On normálne sa vôbec nebojí, bol ďaleko, rozprávali sme sa. Teraz čo spravíš? Vyjde hroch, za ním druhý, za ním tretí, štvrtý a teraz začneš buchať s pokrývkami, tam ho máš zasa. Pred chvíľku sme odplašili, ja ho zase. To máš 5 metrov, 10 metrov od nás, my tu úplne, oni nemajú základný rešpekt pred nami, je to úplne jedno, vieš.